Aj. Dobre, čiže čaute. Dúfam, že na to video počuje. Máme tu Bonu, čože nemecký ovčák, vábil asi týždeň, má 1,5 roka. Zobral som ju teda nedávno od bývalej majiteľky, ktorá sa o ňu nejak si zo študijných alebo akýchkoľvek iných dôvodov už nezvládala starať, odchádzať do zahraničia. Čiže tak si nejako ukážeme nejakú tú základnú poslušnosť. Budem sa snažiť natočiť viac videí, aby ste teda videli, akým spôsobom postupujeme. No a toto videjko rozošlem pár ľuďom, ktorí by mohli byť na to zvedaví. No takže poďme na to. Prvé, čo som nejakým spôsobom robil, je, že som si ju tak naväzoval na seba, čo v praxi využívam. V podstate je to úplne jednoduchá vec, že pes chodí za mnou, kam sa nejakým spôsobom pohnem. Aj keď to následuje bez toho, aby som čokoľvek musel hovoriť. Toto je úplný základ všetkého. Pokiaľ je toto zvládnuté, viem, že ten pes je na mňa naviazaný a nebude problém s ňou čokoľvek robiť. No, bonita. No, šup. Mala trošku problémy s miernou dominanciou. Ako bývalá majiteľka sa s ňou skôr hrala, ako niečo robila. Ale je to super, je to zvládnutelné, čo ma celkom teší. Čiže sa na to poďme pozrieť. No, výborná. No, výborná. Ku mne? Výborná. Ku mne? To sú úplné základy, čo v podstate zvládne každý, nič extra. Čiže si to vodítko dáme dole a ideme to celé skúsiť bez toho. Bona ku mni! Výborne. Cisko chodí ako má aj bez vodítka. Akokoľvek zmením smer, letí sa za mnou. Zásadou je v podstate, aspoň ja to tak robím, že bez toho, aby som čokoľvek musel vykrikovať alebo opakovať často povel, snažím sa, aby sa ten pes to naučil robiť sám. To znamená, že častým opakovaním už potom úplne skoro vyhodím tie povely z toho repertoáru. Samozrejme ich používam, ale snažím sa, aby to bolo čo najpríjemnejšie. Hovorí sa, že čím menej hovoríte, tým lepšie tomu ten pes rozumie, áno. Čiže takto nejako by to mohlo vyzerať s tým chodením. Samozrejme sme loptičkári. Poď. Poď. Čiže loptička je našim svetom. Výborná. Mala polovičný aport, to znamená, že vybehla po aporte, nenosila naspäť. Teraz ľahni. Teraz donese statický aport, donese vyhodený aport. Je to zaujímavé, pozrieme sa na to. Dones. Ona dones. Poď. Dones. Výborne. Šikula. Drž. Výborná. Pust. Dôležité je, že ten aport nejakým spôsobom vždy odovzdá, pustí pre mňa. Aby sme sadni videli, ako to v podstate ovládam. Takto si ten aport viem privlastniť nejakým spôsobom a tým pádom nejakým spôsobom mi do toho nezasahuje. Keď ho zase dám, poď, tak zase rada priletí. Ukážeme si ten statický aport.
Jaj. Zostaň. Zostaň. Statický aport spočíva v tom, že som si to odniesol na dané miesto, čiže pes nevidel, že to letí. A teraz ju preto skúsime poslať. Dones! Nie je zaujímavé, že v podstate videla, kam som to položil, ale nejakým spôsobom preto išla. Dones! Výborná! Výborná! Pusť! Šikovný pes. V podstate tú privolačku ani nejak moc neviem ukázať, pretože ona je skoro stále pri mne. Komni! Výborne! Výborne! Napísal som výrazný, ale skôr bez dotykov, ako mal nejakým spôsobom ukazovať veci. Čiže myslím si, že toto je to gro toho výcviku, ktoré chcem pokračovať. Ku mne! Vyzerá to možno trošku rozhárane, ale všetko má svoje pre a proti samozrejme. Ľaď! Zostaň. O čo ide? Napríklad aj s týmto lahnutím to bolo asi tak, že z nejakých dôvodov takých, že som ešte pre ňu nebol dostatočne vodcom svorky, alebo nazvite si to už ako chcete, si nechcela ani lahnúť, lebo je to prejav veľkej submisivity. Čo to znamená, že nejakým spôsobom to nechcela spraviť, pretože ma neuznávala za svojho vodcu. Dnes, po týždni, sme na tom takto, že si v podstate môžem s ňou robiť skoro úplne čo chcem. Ono je to také, že doma zo záhrady vám to nahrávam, čo znamená, že keď si to pozrieme niekde úplne vonku, tak to bude zase o niečom inom, ale bude to dosť podobné tomuto, hej. Čiže na tomto videu som chcel ukázať nejakým spôsobom aj Nike, od ktorej ju mám, vlastne, že ako sme pokročili, aj teda ľuďom, ktorí vedeli, že si ju beriem. A samozrejme toto videjko hodím na YouTube, zoberte si z toho každý nejakým spôsobom, čo chcete. No a toto by bolo nejakým spôsobom asi prvé videjko. Zatiaľ by som sa s vami rozlúčil teda.